Môžete mi niektorý doniesť. Pero? Pera na písanie, dávajú mi aj takto ľudia, dávajú. Môžem vás pekne poprosiť. No, ak nájdeme, jasne, doneseme. Aj teraz jeden chalan práve, on vždycky ide, teraz mi hodil 2 eurá, takto za chvíľočku sa tu vrátim, tak ja vám doniesem hneď pera. Neviem, či odkiaľ je, či z Martina alebo odkiaľ, tak vravo, že za chvíľočku sa vráti. On pôjde do Martina a potom sa vráti a daj sa vám pera. Chlapci, ak chcem vám niečo podať, včera sa nedá smiete, prvej pohľadu to bude. Mám priateľku doma a viete, čo mi povedala chlapci, ale toto, že normálne drzo. A ja hovorím, a nesadí ti za 1 euro čokoládka? Že ona chce až za 7 euro čokoládku. A hovorím, že tebe to hráči, ja mám maličký dôchodok, že ona chce a za 7 euro čokoládku. Veď mňa doma niečo skoro zrutilo, chlapci. Hovorím, nie, takto počúvaj moja. Ja ti kúpim za 1 euro čokoládu, ale za 7 euro to nie. Čiže koľko 7 euro? To je 240 korun? 210. No tak to teda nie, to teda nie. Ja som jej kľudne to povedal. Chlapci, keď si budete chcieť praviť dobre pošte, teraz nás neraz. Tak zoberte tento korbáčik, tu sa žene. Ja vám to chcem povedať, ale ja to neprežijem. Počkajte, Ja to neprežijem, ja tiež nie. keď ju budete chcieť dobre pošťať, tak len pomedzi nohy, s korbačikom je dobre pobičke povedať. Na moju dušu, vy viete, čo mne to robí? Tak ja som si s ňou normálne ani poradiť nemohol. No tak to začalo štebliť človeče. A keď je zase, chlapci, a keď ona príde ku mne večer, keď je 4 minút. A keď je 4 minút po bradavkách, tak jej to robím ako funer na dio. Ježi, to sa normálne postavil ako ping-ponga robdička. Na môj duši, chlapci. Skúste to niekedy, dobre? Uvidíte, ako to bude dobre. Poďme sa spýtať si, čo budú tomu tam niekto odsadil človeka. Jebe. Ako to treba ten dlhý ten korbáčik, neviete? Stačí taký malý. Hej. A to tak pomedzi nohy pobeháte. Ježiš, toto, jojojoj, tak dobre to bude. Ale skúste to, chlapci, uvidíte. Hej. Ježiše Kriste, to vieš, ako ju budeš štekliť. A tak len povrchuje, tak popičke behám, kamaráde. Ježiš, chlapci. No a tá pička sa až tak natriasa. Skúste to, chlapci, ozaj. Viete, aké to je dobré? No, áno. Ja vás to neklamem, veď to je moja žena, ale ona chce za 7 euro čokoládu. Ja som ti povedal, A to najzlá to kopka, keď sú také drahé čokolády? no tak asi. Ona je vám taká potvorná, chlapci. To nie je normálne. To nie je práva láska, to musíte opustiť. No. Ale ak bude takto so mnou robiť, tak asi sa rozvedeme a hotové. Začnite vypýtať, Evry. To neexistuje, Začnite teraz zlé vypýtať, časy Evry. sú. Ale to je moc 7 euro, to je 240 korun, nie? No tak to nevypýtajte a povedzte, že jej kúpite za jej peniaze. A veď ona robí na operácii sestričku, veď ona má dosť peňazí. A ona ide o to mňa pýtať peniaze, na čokoľvek. Ja som ti povedal, jedine
No 2 euro to sa není moc, pravda. 60 korun. No tak čo, tak ich kúpim za 2 eurá a sme vybavení. Ale skúste to chlapci, to je poradino, uvidíte. Nebojte sa, uvidíte chlapci. Hej? No pravda. Ty si to hodil odskúšané, nie? Ja vieš, ako tie bradovky ešte, ja. A to je s tým pierkom, tak je to behám. Jajajaj, ty. To sa normálne, postavilo pumpovala lodička. Teraz. A ešte keď je s jazykom, tak pekne pobieham po bradavkách. Joj, to je dobrá vec, chlapci. To by ste videli, čo to je za paráda. No, áno. Vy ste druhý Kasanova normálne. Ak máte niektorý priateľku, tak skúste to urobiť, uvidíte, ako to bude. Áno, má priateľku. Ale teraz niekedy donieste chlapci. Vera, jasné, my hľadali aj teraz, ale nemáme nič. Nevadí, no. Ukážte nám to na Aj tejto cerusky starej. zbierate? Čo? Aj cerusky zbierate? No môže byť prečo. No len tak však, viete ako. A hociaké zapalovacie zbieram, alebo vieš, ako majú tí normálni školáci medzi doklady tie maličké kalendáriky, vieš čo to? Aj to zbieram, hoci čo. No pravda, veď to škoda. Vy ste šialený zbierač, čo? No tak už čo narobíš? Aj Dobrý železo deň. zbierate? Pozerám, že... Nie, oni záujem majú u vás. Oni len tak sa so mnou vyprávajú chlapci, viete? Áno. A budúca hviezda? Tak už, no. Čo spravíte? No a? Milión zhľadnutí za pol dňa, to uvidíte. Tak skúste to, dobre chlapci, uvidíte. Zahrajte nám niečo, No dobre, v poriadku. Ale dajte sa trocha ďalej, aby ľudia mohli chodiť, dobre? Dajte bomby. Dáme mu potlesk? Že vďaka, už musíme ísť zapájať reč. No, pozbuďme ho. Kokne, záde sa tu. Strátil melódiu. Asi tie korbáky. Dajte to, ty lakome. Si to otriem zuby. Dáme mu do rytmu nejaké. Dobre, Ujo, ideme pekne. Dobre, dobre.